Akadémia virtuálneho Slovenska uvádza: z OnlyFans sa nezahrávaj. Služba OnlyFans je naozaj len pre dospelých. Žiaľ, účty v nej majú aj deti. Možno práve tie vaše. Netreba však panikáriť a aj tu sa obozretnosť a zodpovednosť vyplatí. Povedzme si najprv, čo je to OnlyFans. Je to sociálna sieť, ktorá vznikla v Anglicku a jej pôvodným zámerom bolo ponúkať platený obsah rôznych umelcov, speakerov, influencerov, ale aj striktne politický obsah. Tento zámer ostal, no veľmi rýchlo sa k nemu pridal aj platený sexuálny až pornografický obsah. Tvorcovia platformy ho ale necenzurujú, keďže nie je voľne prístupný a dá sa sledovať až po zaplatení poplatkov. Vytvorenie konta je naozaj jednoduché a zvládne to aj tínedžer. Obmedzenie na 18 rokov je len formálne. Kontrola platobných kariet tu neexistuje. Keďže na OnlyFans sa dá naozaj slušne zarobiť, táto sieť je pre mladých ako med pre včely, čiže budú hľadať spôsoby, ako tam zarábať. A teraz rodičia. Ako riešiť problémy z OnlyFans? Aj tu platí pravidlo. Ak sa vaše deti správajú zvláštne, niečo sa deje. Ak zistíte, že dieťa je na OnlyFans, rozprávajte sa s ním. Možno len sleduje obľúbeného influencera. Ak nechce povedať, čo sleduje, zamyká sa v izbe, prípadne zatajuje históriu v telefóne, je čas na vašu pozornosť a vážny rozhovor. Videá, fotografie či rôzne sexuálne praktiky, ktoré tam nájdete, môžu byť silná káva aj pre dospelých. Preto nikdy nepodceňujte situáciu. Intímny život máte dieťaťu objasniť vy, nie diva z Arábie. Vysvetlite deťom, že internet si všetok obsah necháva a je dostupný všade. Čo znamená, že ak tam nahrajú nevhodné fotografie alebo videá, ktoré ich môžu v budúcnosti kompromitovať, určite si ich niekto stiahne, uloží, prepošle. Toto pravidlo im opakujte dookola a dookola. Ak sa dieťaťu už udialo na OnlyFans niečo zlé, stojte pri ňom a snažte sa mu pomôcť. Buďte jeho ochranca, nie jeho sudca. Ak si mladý a OnlyFans je pre teba cool, čoho sa vyvarovať? Opäť a znova. Je to platforma pre dospelých. Jej obsah môže vyzerať zábavne, no vie na tebe zanechať škaredé stopy. Možno ho ani nepochopíš, ale stopa ostane. Najmä sexuálne praktiky vyzerajú v skutočnosti inak, ako ich prezentujú rôzne videá. Ak chceš mať prehľad o politike či vážnych témach, OnlyFans ti ho jednoznačne nedá. Len ti predstaví názor určitej skupiny, no ten môže byť celkom nesprávny či úplne scestný, z rôznych dôvodov, niekedy dosť zvrátených. Nie každý na OnlyFans je tvoj priateľ. Nájde sa tam aj krutá spodina, vrahovia, násilníci, kriminálnici. Never preto všetkému, čo tam vidíš. O všetkom rozmýšľaj, najmä nad vecami, ktoré ťa až prehnane nadchnú, či vyvolajú hnev. Ak máš za niečo platiť, zamysli sa, či to za to naozaj stojí. A čo na to odborník z IPčka? Chcieť vidieť na internete to, čo nevidia ostatní, je úplne prirodzené. Daj si však pozor na to, kde a ako investuješ svoje peniaze. Túto sériu pripravujeme spolu s IPčkom, internetovou poradňou pre mladých ľudí. Ak chceš vedieť viac, navštív ich web www.ipcko.sk alebo si pozri kampaň a influencerov na www.stalosato.sk. Podrobnejšie informácie nájdeš aj na našom portáli virtuálno.sk alebo počúvaj podcast Digitálni rodičia.sk, ktorý sme taktiež podporili. Profesionáli z online sveta a reklamy v ňom diskutujú úsmevne aj vážne na témy, ktorým čelia všetci rodičia dnešného sveta. Ak sme ťa dostatočne navnadili, namotali, tak nás sleduj ďalej a viac ti povie naša Akadémia virtuálneho Slovenska. Stačí nás sledovať.